Dobrý deň. Vítajte u Matúšového nového World of Tanks. World of Tanks. No. Ako budeš volať tvoje meno? Matúšik T. Pre túto bitvu som si vybral M3 Lee. Koľkátkový. Štvorkový, bože, taká otázka. Ja nepočúvajte. Ale nie. To všetci nevedia. Bola šestová hra. Tak. Táto hra nedopadne dobre. Hlavne Hej. nie pre mňa. On je na obsadenie bielej vláky. No, Hľadne zabíjačku. Tak, 13, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hrajte! Go. Áno, vyrážime domov. Domov! Už nejdeš! Neviem, ktorým smerom mi radíš ísť. Radím ti smerom ísť dobrým. Jo, tak najnebezpečnejšie to bude hlavne túto. To keď klikáš, tam ti to ukazuje? Hej, takže ideme tým. No prde, ja som sa pýtal vždycky, ale nikdy mi to neukázalo. Tak, ideme cez dedinu. Ideme cez dedinu, ideme tam. Je to cez dedinu. Pekný, ne? Joj, Adam, ideme semka. A už je tu tank. Tam, kde je ten tank. Kulda, kto je Kulda? A Peťkový tank, s tým sa poradím. Hej, má 100%. Dobrá, to je Peťkový, ja som štvorkový zmrt. Maká ti šunka. Šesková. A budem hneď najslabší tank. No. Pravdepodobne Je, som aj. Peťkový našli zmrtvý. No, tento tu. Hej, čo? Sluby. Aha, tento som dal tam. Ten ma nesmie vidieť. Ladne. Chcem mi dať kamoš, tak to pomôže, ni? Ja viem. Obraňuj ho, nezajem sa bude obraňovať. Áno. Yes! Je náš, je po ňom. Ochraňuj svojho kamoša. Dobre, stiahneme sa. On ťa obraňuje, tak aj ty jeho obraňuj. Igor. A iné prečo nie som mŕtvý. No vidíme. Bože, máme. Usadil bielú lajku. No, čo nech sestra. Nikto to bude za tvojho Dobre, už som dal ho, ďakujem. Pomohli mi. Strel. To by čakal, že ja ako štvorkový prvý niekoho som dám. Dobre, tu si ostane. Sundáš to prvý, až druhý. Prvý som zabil tohto. Matúš, mŕtv. Nemal som šancu. Nechápeme, čo hovoria, tento tank to má kúpené. Prečo to má kúpené? Lebo je po nás. Dobre, takže ideme. Tak ideme do garáža. Dáme si. Ideme do garáža a dáme si ďalšiu bitvu. Áno? Bože, Adam. Čo? Nestúpem. Tak, Dáme... prehrali sme. Neprehrali, neviem ako to skončí. Takže zaberáme si pre túto bitvu Máme. MA 1 špilé. Dáme si bitvu. Tak, teraz hovor ty, lebo je to tvoje vlastne. No, takže zase štvorková hra. A toto mi vyhovuje s týmto tankom, lebo keďže toto je scout, takže väčšinou ma dáva k 8 až 7. Takže táto hra bude zaujímavá. Aj keď tam niekedy niekoho zabijem, ale je to málo kedy, takže táto hra mi vyhovuje na 100%. Len
či sa mi takoho podarí zabiť. To už neviem slúbiť. Dobre. Povedal tam, ideme do mesta, alebo cez Kolajnice. Kolajnice. OK. Tak. Skôr. Poď. Dobre. Dobre, poslal som všetkých do mesta, takže ja by som tam mal mať kľud. Ale zase nejdem tam úplne sám. To nemôžem, bo to by som bol sprostý. Joj, je mi ľúto, že dneska nehrám s väčšími tankmi, aj keď ich mám. Lenže si potrebujem našetriť peniaze na 8-čkový tank, na ktorý sa už veľmi dlho teším. A kde ešte treba? Takých 130 000. A to už není veľa. Minule mi bolo ešte 300 dačok treba. No. Tak, ideme. Už tam máme prvé obete našej partie, ktorá sme sa tady auto vybrali. Pozoraj, milí. A tam je ďalší. Museli sme sa zošupnúť. To je v prdeli. Táto bitka je v prdeli. Hej. SOS. Haló, drgne takto do mňa. Už som mi opravil spás. Hej. Počkaj, skúsim to ostreliť. No táto bitka už je dokašľaná. Aj keď budem vedieť, tak nie, nebudem vedieť spôsobiť nikomu. Prečo? Pozri. Ak sme dopadli. 4-3. Nie, pozri ako ja som dopadol. A čo to môže byť ďalej? Nie, len ten Emily ma strčil. M3 a zdochol. Do pekla tá, drgnite ma takto. Dobre, ostaneme tu. Zober ma ty, Adameon. Prehrávame. Ale Zdenucháru cudzec. Nevedel ho hrať, nedal góla, nedal. Toto je celé ako Zdenochára. Prestaň škovať. Do Zdenojára. pekla a už tu je. Budem musieť postrážiť. Kiosk volá, tak smrť volá. A do pekla. Do pekla. Už ma odpáľ. No, Adam, je po nás. Je po mne. Tak je po tebe. Tak už ukončíme. Hej, táto bitka bola na figu. Ja som to sám pokášľal. Veď, Nemusíte povedať. ukážem ešte, aké máš tanky. Takže ukáž, akými budeme hrať tankami. Budeme hrávať s MA Stuart. S týmto neviem či sme jednotkou. S týmto možno. S týmto jak pancerom iste. S Black Prime som s M3 určite a M37 tiež aj s Type 1 Hihe. Tak, A ešte- tak bude tvoj rozlúčenie. A ešte vám ukážem jeden a bude to IS-3, na ktorú potrebujeme ešte 117 000. Takže ja sa týmto s vami lúčim. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.